Dobrý deň, volám sa Michal Imrich a v tomto videu vám chcem ukázať, ako funguje automat na predaj medu, tzv. Medomat. Pre koho taký automat je vhodný alebo dobrý? No je to prevažne pre včelárov, ktorí predávajú med formou predaja z dvora a majú registrovanú prevádzkareň na RVPSK. A takýto automat nepotrebujete nejaké extra špeciálne povolenie, v podstate si ho viete umiestniť na plot alebo na nejakú stenu, ale musí to byť v mieste prevádzkárne, alebo teda myslím, že zákon to stanovuje 2 hodín cesty od miesta prevádzkárne, ale na trhovom mieste. Tak poďme sa pozrieť na to, čo taký medomat obsahuje. Čiže máme tu zásobníkovú časť, máme tu mincovníkovú časť a vydajník. V zásobníkovej časti je kľúč, kde si viete zamknúť a odomknúť tieto vrchné dvierka. Tu sú nejakých 20 kusov medu naukladaných v šikmine. Momentálne vyrábam tento automat na 700 gramové fľaše, to sú myslím, že 540 ml, ale mám v pláne vyrábať aj na 950, zatiaľ ešte len na 700. Mincovník sa teda skladá z viacerých častí, máme tu displej, ktorý nám zobrazuje základné hodnoty a to je vhodená suma, ono to pekne spočítava, a potom zásobník, koľko kusov je v zásobníku medu, potom tu máme cenu medu, ktorú si viete určovať, koľko chcete, ja to momentálne 5 eur nastavené, a typ medu, ktorý sa predáva, je to jednodruhový med, v tomto automate sa dá predávať iba jednodruhový med a mám tu nastavený nejakých kvetový 700 gramov napísané. Čiže tu máte tiež kľúč. Čiže viete to používať tak, že na nejaký váš zamestnanec vám tento automat zásobuje a vy si v podstate prídete po peniaze. Vnútri je dosť miesta na mince. Tak potom tento automat má tú vzadu klimatizáciu, ktorá sa dá prepnúť aj na ohrev. V podstate po skúsenosti viem, že vám to vyhrie alebo vychladí priestor o 10 stupňov zhruba oproti vonkajšiemu prostrediu, čiže keď je vonku minus 10, tak to viete mať pekných 0 až 5 stupňov vnútri, lebo je tam aj teplná izolácia, celý tento skelet je nerezový, vnútri je zateplený ten zásobníkový priestor. A potom vnútri v mincovníku máte ovládanie termostatu a prepínač na zimu leto, takisto je tam aj resetovacie tlačidlo, s ktorým si viete resetovať počet zásobníku, nemusíte mu posielať SMS-ku, keď ho naplníte, že keď budete mať nejakých 2 kusy alebo 0 zásobníku, tak keď naplníte zásobník do plná, tak aby ste dali vedieť tomu automatu, že je tam 20 kusov, tak musíte stlačiť tlačidlo alebo poslať mu SMS-ku. Hej. Potom tu máme nejaký senzor na LED osvetlenie, aby sa dal ten automat použiť v noci, čo už v skúsenosti hovoria, že chodia aj o polnoci ľudia kúpiť si med, keď sa vráca z práce alebo ide na nočnú a tak ďalej, čiže chodia aj večer. No a vydajník je ešte vybavený nejakým bezpečnostným vypínačom, ktorý v podstate funguje tak, že keď niekto hádže len mince dovnútra a nevyberá med, ak sa tu nazberajú nejaké 3 medy, tak vám to v podstate celé zastaví a vypne automat, aby sa nepokazil. Teraz vám ukážem, ako sa v podstate kupuje med. Čiže keďže tam mám nastavený nejakých 5 eur, tak si zoberiem 5 eur v minciach, hodím tam tak a automat mi vydá 1 med. Keď tam hodíte viac peňazí, tak sa vám v podstate započíta suma vyššia. Keď tam hodíte 6 eur, tak vám euro ostane na ďalší med. Tak to funguje. Čiže automat peniaze ani mince nevydáva. No a počas toho, ako vám vydáva med, tak vám pošle SMS-ku, že niekto vám kupuje med a pošle vám SMS-ku v tvare zhruba, že zásobník nejakých 15 kusov treba a dohromady, koľko ste predali medu, nejakých 50, dajme tomu. Hej? V prípade daňovej kontroly alebo v prípade kontroly z RVPSky, tak viete mu ukázať, že koľko medu ste dokopy predali, alebo tu ste limitovaní momentálne 1 tónou medu, že môžete predať týmto automatom formou predaja z dvora.
Čo sa týka rozmerov, tento automat má takto na dĺžku nejakých 1520 mm, na výšku nejakých 450. Treba počítať s tým, že tieto zásobníkové dvierka sa takto otvárajú hore, čiže tu musíme mať dostatočný priestor na to zásobovanie toho automatu. Tiež je vhodné ho umiestniť do určitej výšky, minimálne tak, ako ho mám teraz, aby ho ten zákazník vedel pekne obsluhovať, aby to nebolo niekde dole na zemi alebo niekde veľmi vysoko. A takto na šírku to má nejakých 250 mm, s tým, že striežka je trošku väčšia. Napájanie toho automatu je na 230 V, čiže klasický obyčajný kábel predĺžovač. S tým, že je na tej privádzacej šnúre redukovaná 12 V, čiže nemusíte sa obávať nejakého úrazu elektrickým prúdom, keďže do automatu už ide len 12 V a to znamená, že aj klimatizácia funguje 12 V. Ovládanie automatu na diaľku funguje formou SMS správ. To znamená, že automat informuje nielen vás SMS-kami, akom je stave, ale aj vy ho viete usmerňovať poslaním SMS správy. To znamená, že viete si nastaviť SMS-kou stav zásobníka, koľko medu je v zásobníku, potom cenu medu viete nastaviť na diaľku. Potom viete typ medu predávaný, ktorý sa predáva, nastaviť na diaľku. Momentálne to mám kvetový 700 g. Potom mám tam nejakú funkciu, v prípade, že príde váš nejaký kamarát, ktorého poznáte a chcete mu ten med vydať zadarmo, tak pošlete automatu SMS-ku, on vám pekne vydá jeden med zadarmo, kamošovi napríklad. Táto elektronika, ktorá je vnútri, je upgradeovaná, to znamená, že už asi 10. program som do neho nahral, ktorý som stále upravoval a budem ho upravovať, stále budem upgradeovať nové veci. Čiže ak by som to mal nejako zhrnúť, tento automat je určený včelárom, ktorí predávajú med formou predaja z dvora, tak ako som už spomínal. Hlavným cieľom vytvorenia toho automatu bolo to, že som si všimol, že dnešní mladí ľudia sa nechcú socializovať, čiže každý rieši telefón, internet a tak ďalej a nikto sa nechce rozprávať s nikým a to znamená, že ani nikto vám príde, ani nezazvoní domov, že chceme, teda z tých mladých ľudí hlavne, hej, ale všimol som si, že všetko chcú riešiť bezkontaktne, to znamená, že prísť na diaľku si to objednať alebo bez toho, aby niekoho museli otravovať, si kúpite teda med, tak sa mi podarilo niečo také poskladať a chcem to rozšíriť minimálne na Slovensku, aby sa na Slovensku zlepšil predaj slovenského medu, toho kvalitného slovenského medu. Lebo tlačí sa tu zahraničný med, ktorý niekedy sa nedá ani nazvať medom a táto vecička si myslím, že pomôže tomu rozšíriť náš slovenský kvalitný med medzi našich ľudí.